určite existujú turné fotky, nemôže si každý predsa kúpiť, že to bolo to typu, že čo to je. Ja trošku transparentnosti mi chýba. Ďakujem. Pán poslanec Slavko. Pripájam sa ku kolegovi poslancovi Košíkovi, lebo vlastne my máme schválenú kúpu stroja, o ktorom nič nevieme. Ešte niekto mám tu technické podmienky konkrétne, ktoré môžem ich prečítať, alebo môžem to mám teda o dispozícii, ja tam už jedno hlasovú tú finančnú policiu. A to ako sa rádu si z nás robíte? Že nám teraz môžete aj katalóg a my si to môžete. Prečo nám to nebolo zaslané? Viete, my to nekúpujeme z peniazy, že nebolo zaslané. Tento materiál bol predmetom aktuálne na komisii finančnej, takisto na Mestskej rade. Komisie ste sa oslovene účastnili, tento materiál bol tam povolený tým poslancom. Otázky, ktoré boli postavené, boli všetky odpovedané. Nemám sa teda pocit, že treba prechodiť celý ten prvnáčný materiál a poslať ho ako súčasť pravdy. Ospravedlňujem sa mi napadlo na to. Niekoľko násobne viac aj boli kosené cintoríny.
tento traktor sa aj na to použije. Takisto pri, ja som sa osobne pýtala na zimnú údržbu, že či teda tie parametre budú zodpovedať šírke chodníkov, aby sa nestalo ako túto zimu, že teda ten, tá radnica bude širšia ako ten chodník. Čiže aj na takéto veci sa ten voda z nevého traktory galbu, že neviem ako, ako to nazvime to komplexnejšie, pretože sa to použije aj na posledne, aj na zimnú údržbu. Čiže to bude súčasťou technických služieb a zamestnanci technických služieb budú vykonávať kosenie a zimnú údržbu. Navyše, keď to bude potrebné v tých miestach, mestách, kde to budú obyvatelia si požadovať. Takže toľko len tak stručnejšie. Ďakujem.
sa nezhnevajte sa, tak uvedíte teraz vetu s tým, že vy s tým súhlasíte, aby sme vyšli kúpiť a poviem pre 20 minút, ktorú sa cítim tu ako na vašom brífingu. Nezhnevajte sa. Ešte niekto diskusie? Ak niekto pokusíva na uznesenie. Spolenie schváluje priamu zmenu rozpočtu mesta Spolen na rok 2018 pre zmeny objektu celkového rozpočtu v zmysle ustanovenia paragrafu 14.2 písmena a zákona číslo 53/2004 zbierky zákona v zmysle predloženej dôvodovej správy. Ďakujem, dávam vás za rovnú sa prezentujte sa. Hlasujte.